Čaute, ja som Clarissa. I look like weird, I know. Som chorá. Po asi miliard rokoch. Ja som konečne mala radosť, že yes, konečne jeden rok bez toho, aby som bola chorá. Ten prvý pol rok sa mi vydaril. A aspoň na príjmačke som chorá nebola. Ale teraz, umieram doma týždeň. Ale halo, nebudem v škole. Aspoň toto mi robí veľkú radosť. Ale som vždy chorá. A vždy umieram v tej posteli. Ale dneska som sa presunula tu. Natočím pre vás video. Aj keď to nebude tak Clarissa, hahahí. Ale bude to taká kľudná, sarkastická Clarissa. Dneska tu budem reagovať na moje fanpage. Takže v podstate na vaše fanpage, ktoré sú na mňa. Som frajer. Ideme hneď na to, inak si šumujem môj sexy účas. Ešte vidíte Clarissu takto. Celý čas som tu bola za nejakú krasavicu a teraz ty vole vidíte Clarissu v reálnych očach. Takže ak ma nesleduješ na Instagrame, daj mi tam follow. Dobre, takže niekto tu na mňa robil nejakú vyrazovačku. Ach, škoda, vypadol môj druhý favorit Vita. Kto bude na treťom mieste? Larissa Moon alebo Matem? Ja musím byť prvá ľudia. Oni tu píšu 1-1-1. Ľudia, čo som urobila vám? Ja som predsa Moonová sestra. Ja musím byť na druhom mieste pod Moonom alebo pred Moonom. To neznamená, že keď som Moonová sestra, no, tak musím byť pod ním. Ale mrzí ma to, vyhodili ste ma. Ja tu pre vás robím videa, keď som chorá. Omlávam sa, ale toto parkovacie miesto je pro ťažce postižené. Larissa neumí spívať. Aha, promiňte, že som vás obťažovala. OK, čo je toto? Oh shit, to je nejaký edit. Ale nie je to fanpage na mňa, je to na nejakou muniska. Ale to z môjho videa, takže mám veľmi rada také edity, veľmi si ich užívam. Oh, fanpage Clarissa. Ďakujem ľudia, veľmi si to vážim. Ďakujem za čo? Nečítala som to tam, ale sú to pro efekty. Gratulujem ti k neviem koľkým followerom. Dobre. Keď si uvedomíš, že si fakt borec a všechno naprosto zvládáš. Takto sa tváriš, keď všetko zvládáš. No ja by som sa tvárila inak. Ale hej, je to môj ksicht. Pozeráš video a zrazu stopneš. Ježiš Maria, to sa Clarissa tvári zle, idem na ňu urobiť ihne mimo. Oh, iPhone, neurobila som ti nič. Je to predsa iPhone, so Samsungom môžem trieskať, ale iPhone ne. Chudák, fakt teraz. Máme vám ochranné sklo, takže. Hej guys, ne, tým som nemyslel, že Samsung je zlý. Sama teraz pre chvíľu som rozmýšľala, že si kúpim Samsung. Prečo ma to označuje, keď to nie je? Oh shit, ja som sa zľakla, oh môj bože, to je divné. Oh, tak to sú nejaké edity, ďakujem veľmi pekne. Mne sa také páči, mne sa páči, keď také robíte. Ak sa moje kamarátky užívali Silvester, jak som si užívala Silvestra ja. Ja som frajer. Nie, proste na to, že som bola tento rok na Silvestra sama, tak náhodou to bolo celkom v pohode. Sme ako Tom a Jerry. Provokujeme sa, ale nemôžeme bez sebe byť. No, neviem, či to tak máme s bratom, ale... Clarissa is my life. Neotáčaj sa za sebe. Budoucnosť máš pred sebou. No, tak to sú depresívne citáty. Clarissa is my life. Môžeš sa volať Clarissa has depression. Joj, tak som chorá, tak mi je zlé. Ale fakt teraz som mala ťažké obdobie, hej. Zvršia to moja pešeľka, ktorá na mňa spáchala asi 3-minútový atak na hodine angličtiny, proste... Toto ja zažívam v škole. Za čo? Ja aj vlastne, bo ja som youtuberka, ja som tá najväčšia hviezda. Dobre, a tu sa chcem spýtať. Tu som na tejto fotke. Nejsom. Som tu označená? Som. Ľudia, prestaňte, nahlásim vás za to. Čo je toto? Nesom tu. Kde som? Nevidela som sa. Ahojte. Veľmi pekne ďakujem za čo tam bolo. Vážim si toho. Fanpage Clarissa. Hej, ľúbim ťa. Clarissa dokonca. Máš na mňa fanpage a vážim s tvrdými slovenský jazyk. Ale hej, máš môj fanpage, takže ti to odpúšťam. Ale gramatické chyby. Jaj! O môj bože, tento art sa mi veľmi páči. Na to som dala dokonca aj like. Dám ho znova, aby to bolo také wow. Sa mi páči veľmi vaše fanarty. Takže ďakujem ti veľmi pekne. Oh, tu máme ďalšie edity. Ja tieto edity milujem. Oh, to je tak strašne smooth, to sa mi veľmi páči. Lover Clarissa, cením ťa za tvoje edity, máš pekné edity. Ďakujem, fakt si veľmi vážim, že robíte na mňa fanpage, pretože ja milujem také veci. OK, takže môžeme ísť trošku nižšie. O môj bože, to je edit na mňa, na mňa a na Fina Wolfharda. To je všetko. Som veľmi rada, že vás nespájate a vždycky sa sumiem, keď na to nájdem nejaký príspevok. Neviem, že ste na mňa robili pre chvíľu edity aj na Michael Jackson. Hej, kto nechápe, Michael Jackson je môj obľúbený spevák. I don't do dirty things. Why the fuck you lying? Finn Wolfhard je môj obľúbený herec. What? Mom, get off the phone! How many times? Did Nana call? No, Mom, just get off the phone!
phone! Dokonca som dávala na Instastorku príspevky, kde som ja a Finn a pýtal som sa vás tam, či nechcete, aby som robila na YouTube stream a môj goal, donate goal, by bolo, že stretnutie s Finnom Wolfhardom. Ak chcete odo mňa stream, tak tu nahore dám hlasovanie a mohlo by to byť super, mohla by som streamovať na YouTube, pretože vždycky hrám LOLko a strašne veľa času stratím na LOLku. Toľko peňazí už som za to robím si srandu samozrejme. Do you have magic hair? No. Magic hands? No. Do animals talk to you? No. Then what kind of princess are you? Wait, princess really? I'm a queen. A pozri, tu Clarissa is best princess queen. Ďakujem vám. Hej, ľudia, ideme sa urobiť test, na koľko percent ste Clarissa. Ja sa percent, pokiaľ máš modré oči. Mám modré oči? Mám. Asi to bude tým, že mám 100%, lebo to som ja, nie? Tak Clarissa. Urobte si tento test. 10%, pokiaľ máš 14 rokov. Halo, za chvíľu mám 15, hej? Takže to sa prekazí. A to je ďalší edit. O môj bože, toto je mega dobrý edit. Yes. Ó, oh, to sa mi veľmi páči. Toto ja zbožňujem. Tak to sa mi veľmi páči. Ak na to pozeráš ty, táto stránka, tak to sa mi veľmi páči. Pokračuj v tom, čo robíš, pretože to vyzerá dokonalo. Kiss me when your eyes are closed and you love a lot. 195 countries, 8 planet, 5 oceans a jedna Clarissa. Jedna Clarissa v tomto hnusnom svete. No, tu máte všetko moje sociálne siete, ak ma nesledujete nikde, tak ich nedítajte. Na Twitteri ma môžete tiež sledovať, tam mám veľmi super citáty z mojich nudných dní. Jaké diskoteky? Niektoré fanpage nechápem v tom, že proste len screenshotnú moju fotku a dajú na Instagram. A to je všetko. Tu bude nejaký edit. Ďakujem, je to pekné. Tu sú moje dance moves. Ďakujeme veľmi pekne za tie edity, ja sa to budem opakovať, ja som veľmi za to vďačná. Ako sa fotia dievčata v mojom veku versus ako sa fotím ja? Hej, halo, to je ešte v náhodu v pohode, fotka tá moja. Dievčata sa v dnešnej dobe fotia. Takto sa fotia. To ja by som ich povraždila všetko. Tvárte sa na fotkách prirodzene a usmievajte sa. No my sa usmievajte. Úsmev je na každom človeku najkrajší. Ok, to je nejaký fanart mňa a Moona z Final Fantasy. Wow, to je pretty good. O môj bože. Ľudia, halo, Clarissa edits, dobre. Je tam Finn a som tam ja. Ale prečo vyberáš tú najhoršiu fotku na mojom Instagrame? Pozrite sa, že mám tú hlavu ako zemiak. Ja mám hlavu ako zemiak, ja viem, normálne mám hlavu ako zemiak. Ale toto, ja neviem ani na čo som tú fotku na Instagram dala. Pozrite sa na túto fotku, proste túto fotka je tak blbá. Pozrite sa, vyzerám tam ako zemiak. A mám plno normálnych, a pozri sa tu, plno iných, plno viac, kde som viac cute. Ale nie, ona proste vybere tu, kde vyzerám jak zemiak. Ja si tú fotku odstránim. Ľudia, nerobte mi to. A napríklad pozri sa tu, ako vyzerám. Toto tam nemohlo byť, ne? Musím vyzerať ako zemiak. O, tak toto je pekné. Ale podľa mňa je to urobené cez nejakú aplikáciu, ale je to pekné. O, to je pretty good. Jany dro. Nechápem prečo každý ma robí takúto nízku. Som nízka, ale nie až tak, lebo ja tu vyzerám ako malé dieťa. Vyzerám ako nejaký škôlkar. Ľudia, nerobte zo mňa až takú malú. Haló, až tak malá zase nie som. Clarissa natáča video s Moonem. Moon nudí sa, tak propaguje svoj merch v jej videu. Moon hlavne Stonks. Hej, haló, ja mám na ňom svoj merch. A aj tak, čakajte na môj merch. Môj merch sa už chystá. Clarissa merch. Killers Army. Mne sa tento hashtag šíri všade na Instagrame. Moon, bafne na Clarissa. Clarissa nelechne sa. Moon, do prdele. Clarissa. Excuse me, what the fuck? Toto je inak dosť dobrý art. Excuse me, what the fuck? Toto som všade počula. Toto je dosť pekné. To je zase tá lover Clarissa. O môj bože, ja vás milujem všetkých, čo robíte na mňa edity. Dám ti na to like. Áno, tie edity sú veľmi super, ja vám vravím, tieto edity sú najlepšie na svete. Tak ich robte na mňa. Nie, ja to väčšinou zdieľam na Instastorka. Klára, dáme vodku. Jebe ti. O 5 minút. O môj bože, what the fuck. O môj bože, to som zase ja a Finn. O môj bože, to je nejak prepracované. Klára, Finny, aha, takže to mi píše Finna, no. Přiletím do Serena, pánem, že kdy, za mesiac. Prečo rozprávam po česky? Prečo ja rozprávam po česky? Dobre. Ja si volám. 26. Ja sa na to nemôžem dívať, je to pekné, ale môj bože, ja milujem. Sa mohol niekedy stretnúť, ale proste ja sa hambím. Ale môj bože, ja som asi fakt do neho zamilovaná. Nemôžu si pomôcť, ale vypadá to ako Moonova Clarissina mačka Jackie. Dúfam, že si ho nenašiel niekde na ulici. Pri sampanu úplne tak vyzerá. Nekradne mi mačku po nociach. Clarissa, hej, to je môj button. Moon, no it's my. Inak krásne dvere. Ale ja mám tu polepené dvere, ale mám v pláne si dať dole tie nálepky, lebo je to dosť cringe. Normal hair or... Normal hair or rasta hair? Za mňa normál, mne sa páčia normálne vlasy. Ale ani rasta neboli zlé.
tá hudba, kamo to je, oh my bože. Dole, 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 dole. To je strašne cute fanart. Ježiš, toto je strašne cute. Ó, oh, toto je tiež dobrý art. Ľudia, vy máte veľký talent. Náhodou toto je mega cute. XDDDD, lol. Oh my bože. Není to Days Raya, že? Shit. Dejrisa, takto na večer, trochu viac som sa vyhrala s tieňovaním. Dejrisa, hej. Už bolo inak aj Matemis. Normálne nevedela som to nájsť tu na kompe, ale tu to budete mať. Tu kedy s foto. Vyzerá to retardovane, ja a Matem, to čo je za šip? Ja a Dejzera, ja a Mana. Ľudia, stop it. It's not even possible. Když Clarissa dostane rovnatka a podíva sa do zrcadla. Ježiši, vypadám hrozne. Pán, Clariso, vypadaš s tými rovnatkami skvěle. Clarissa, excuse me, what the fuck? Toto vyzerá veľmi dobre. To sa mi veľmi páči, dám ti like. O môj bože, toto je tak mega pekné. Milujem tie vaše edity, aby som ich zožrala. Aha, vlastne ja som zistila, že ja som to cez svoj druhý účet. Fuck. A ja nedávam lajky cez môj hlavný účet. Do piči. Ale nevadí, ja vám tam potom snad dám like. Ale s tebou videou budeš spokojný, áno. Keď Clarissa nemá storku, keď má Clarissa storku. A viete, čo to je všetko pripraviť tú storku? My, Clarissa povinnosti. To mám ja tak, že ja, YouTube povinnosti. O môj bože. O môj bože. Aspoň toto je tak v pohode, kde vyzerám. Opýtať sa Clarissy na otázku, na ktorú nikto nevie odpoveď. Opýtať sa Clarissy na otázku, na ktorú už odpovedala, ale tebe to nedá. Fuj, ty nosíš rovnátka. Strašne veľa toho bolo. O môj. O môj. To je môj face. Look at this dude. O môj bože, to sú ďalšie photoshopy. Tu vyzerám jak mucha puk. O môj. Ľudia. Však Foxy je svinia, ne? Toto je z Foxy. Ja to takto nemyslím. Ten pocit, keď začneš pred celou rodinou tancovať. Áno, to som úplná ja. OK, keď sa vám toto video páčilo, no tak určite nezabudnite dať like. A chcete náhodou part 2 a chcete byť vo videu, mi to napíšte do komentárov. A ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Prepáčte, že som tu chorá, že som taká... OK, ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Ahojte.